Drahá moja rodina, radili mi doktori ísť bývať na dedinu. S mojimi chorobami mám ich totiž 100, 50 opravdivých a 50 primyslených. Nevedelia si už rady. Spása pre mňa jediná je život na dedine. A keďže som naučená žiť už len podľa predpisov, prijala i túto radu bez odporu. Hana. Pamätaj, dobrý deň, rodina. Hana? No a čo si tu tak za tmy, ha? Zdravím ťa, Viera. A kde máš sestry Jelenu a Oliu? Hana je u nás už týždeň. Hľadá dom. Každý deň sa nás vypytuje, či by sa pre ňu nenašiel dom alebo byt. Neviete o niečom voľnom, kde by sa mohla uchýliť? Čože ty talent? Ako sa skrývaš? Že ti je Hviezdoslav miláčikom. Áno, Viera je talent. Je nadaná. Bude básniť, bude spisovať, bude tvoriť. Bude pracovníčkou a chlubou národa. Čo bude so mnou? Moje Bože. Tak sa mi zdá život neznesiteľným, všebezcielným a nepotrebným. A zase všetakým krásnym, čarovným a dôležitým. Vše tajomný akýsi, že sa neviem, kde podieť, kam sa obrátiť, že sa ľakám. Vše neverím a pochybnosti mám plné srdce. Vše zdá sa mi, že škoda narodiť sa a zase, že je slávne jestvovať. Vše nechápem, čo je svet, čo je život, čo je po živote a čo je človek. Čo ma čaká? Čo veľkolepého, vznešeného? Či nič? Nič? Nemožno. Viera, kde si za toľko? Nemôžeme sa ťa dočkať. Hána chce ísť do Pekáčov pozerať si dom. Veď už 4 hodiny ako si tu. Dobre, idem. Idete? Ideme. Mali sme si vziať ceruzku a papier. Na čo? Dobrý deň. Dobrý deň. Keď počujeme nejaký originálny výraz ľudový, zaznačili by sme si ho. Ja to tak robím. A vy by ste mali. Pôjdeš aj ty? Rada čítaš? Áno. Veď mi Jelenka vravela, že ti je Hviezdoslav miláčikom. Nemáš ty lásky k ľudu? Nič pozoruhodné nevidíš v ňom, v našom ľude? Želka. Vitaj, vitaj. Ani včera, ani predvčerom nebola si u nás. Vierka, to že prečo? S bratom Ivanom sme ťa vyčkávali. Ručičky ľúbam 100-krát. Rád ste sa tkať u nás. Ľaľa, mesiac na oblohu vyšiel. Z neba dolu pozrieť na nás prišiel.
Ľúbe svetlo leje na moju tvár. Aj moju. Ligoce sa ako očú vašich žiar. Ligoce sa ako očú vašich žiar. Čarovný je ako očú vašich žiar. Nie je tak básniť. Ospevujeme len krásu prírody. Veď ja krásu prírody ospevujem. Vždy sa bojím, že sa bratovi niečo stane. Ale čo ti to mám za každým rozprávať? Vrav ty niečo veselšieho. Čo mám? Hana, zadlho bude u vás. To je taká odpože tak vyslovím, protivná pani. Prečo sa nevydala? Bola pekná, nadaná, bohatá. Hádam jej to zodpovedalo ostať starou pannou. Ty máš aké túžby, Vieročka? Aké túžby? Ach, ty je veľa. Že veľa? Ty zdáš sa taká skromná, vraj veľa túžob. Ozaj, aké? Jedna žiadosť a hlavná. Byť milovaná. A vydať sa? Vydať? Nie vydať. To je všedné, to každá spraví. Ja chcem iné, rozdielne od druhých a byť rozdielna. Či vykonať čosi rozdielného. Čo to nesieš? Na čítanie? To bude pre Vieru. Ona rada číta. A pre teba čítanie je nie? Pre teba radšej živé romány či románoví hrdinovia? Viera načam veľmi rada číta. Hviezdoslova vie varí na spamäť. Toto je Tolstoj. O ty, v kterém každodenne klekám. Chrám je přirozený, důstojný. Tebe ještě mám. I odbojný. I když osud ukrocený čekám. Tu sám v úkol vzhůru dolu tekám. Strom mě v náruč přijme pokojný. Léky chystá kvítek opojný. Vetru mlkání, slzy dělím řekám. Dobré ráno, Vierka Hviezdoslavka. Či kolárka? Ja som ťa hľadala v tvojej izbe a ako vidím, ty kocháš sa v kráse prírody. Ja som ti doniesla knihy na čítanie. Určila som ich rozdať medzi ľud, ale najprv prečítajte ich vy. Viem, že vám nevidia, aby ste objednali každú vyšlú knihu. Toto sú klasické rozprávky Tolstého. To je taká krásna rozprávka. Nič krajšieho som ešte nečítala. Prečítajte si rozprávku o obuvníkovi, ktorý čakal v jeden deň Krista na návštevu. Bože, keby tak prišiel ku mne ako k obuvníkovi. Tie sú len otravné, čo zase chcú. Chcem zdvihnúť zrak k hviezdam všemíru. Keď zbadám hviezdu na zemi, slečnú Vieru. Srdcom burácami horúčosť i zimnica. Od žiadosti byť pri nej jedna blúdica. To neboli sestry. Pozrite, čo mi ten Ivan Hrozný, teda Čierny, opäť píše. Musím k vám. Nie, neskočte mi medzi fielky a balzamíny. Ja musím ísť k vám, nasnívali ste sa už dosť. Každý večer vydávam vás tu v Dumách ponorenú. No tak poďte k nám. Naučím vás životu. K vám? No, áno, k nám. Poďte medzi ľud, medzi svet, či pravý pochabľu, ale nebuďte o samote. To vás kazí. Suša, viera, láska, nádej.
Nehnevajte sa. Ja vás mám rád. A ja vás nenávidím. Aký bude názov nášho časopisu? Haluska. Taký skromný názov. Haluška. Elena už má hotový článok. V skutku dobré. Nože a ty, pero nechytíš? Viera, všetko za národ i kus práce. Ja by takto sotva vedela. Skôr o samote? No tak íď do izby. Lebo niekto vie tvoriť o samote, iný v huku. Niekto ráno, druhý večer. A niekto vždy, ako tu Elenka. No iď! Keby mi to stalo. Budem ako Vajansky. Opíšem veľkú lásku a ona potom umrie. To sa rozumie. To bude také dojemné a tak sa mi to veľmi páči. A neviem, akou smrťou zíde zo sveta hrdinka. Či sa sama snesie, či ju druhý. Nemôžem. Odpuste, národe, zmiluj sa. Nemôžem. No, talent? Píšeš teda? Talent. Nie? A prečo nie? Elenka má už temer hotovú jednu kresbičku, Olinka spísala 4 ľudové piesne a ty nič? Kto zná, ja... Povedz mi, nechceš sa ty stať národu osožnou? Nemôžem sa stať osožnou inak, len skrze pero. Takže nevareška. Tak. To si ty teda na nízkom stupni ženstva. Keď máš takéto zásady v terajšom veku, keď iné bojujú za všelijaké práva, vyjmajúc práva k vareške. Vec, že blaho národov, nie len nášho maličkého, spočíva i na pleciach žien. Ja by radšej inak pracovala, nie perom. Byť prenasledovanou, preháňanou zaň. Byť súženou, zatváranou. Hoci byť sa zaň. Rúbať. Kontrakt nemožno dnes napísať. Pozabudla som, že ste sa slúbili dnes prísť. Sama ste mi odkázali na dnes. Odpuste gazda dnes nemožno. Zajtra alebo na pozajtra. Ani na zajtra, ani na pozajtra ja nebudem môcť. Prepáčia. Hagara sa hnevá na Hanu. Chcel dnes písať nájomnú zmluvu na jeden z jeho domov, čo si Hana chce prenajať. No Hana na to pozabudla. Gentleman a krásny ako knieža. Krásny vzor človeka. No? A tento ľud utláčajú, tento ľud utískajú a berú mu reč. Samozrejme,
Na toto ma potrebujú. Na toto som dobrá. A rovno 10 exemplárov halusky mám prepísať. Obe sestry už majú hotovo. A ja stále neviem, čo by som napísala. Napíšem novelu ako Vajansky. A bude veľkolepá a hlavná hrdinka na konci umrie. Moja novela bude sa končiť vzdychom Bože, Bože. Nesiem kľúče od domu. Je tu slečna Hana? Oľa vie s ľudom zaobchodiť. Ja nie. Ja som na nič nie súca. Ani k sedliakom, ani k pánom sa nehodím, ani k ničomu. Dovidenia. A slečne Hane povedzte, že kľúč od domu je tu. Viera, vidím, že sa ti páči. Bol v Amerike za 3 roky, veľa toho vie. Ale stále smutí za svojou nebohou ženou. Tam v Amerike ľud náš naberie si isté sebavedomé držanie. Zažije slobodu i vzdelá sa kus. Za to i tvrdo mu je privykať už doma. Jeho otec chcel, aby len na nagazdovanom majetku žil tak ako on. Pracoval, zhrňal, zhromažďoval, potil. Áno, aby ho lepšie pripútali, oženili ho celkom mladého ako ostatných majetných mládencov. A predsa napriek bohatstvu a ženbe odišiel do Ameriky. Ani nešiel hromadiť ako druhý, ale možno inak žiť. Ako sme počuli, čo zarobil, to strovil. Možno sa učil. On to síce tají, ale to vidno na ňom i tak. Keď mu umrel otec, na veľkú prosbu matky a ženy sa vrátil naspäť a žije ako druhý. Zhrňalo potí. A kto zná, čo vynikajúceho by bolo z neho, keby sa bol vyučil. Stretla som na dvore Hagaru. Niesol sa hrdo a vystretol. Krásny kus človeka. Syn slovenskej matere, syn nášho ľudu. Čo vy tu takto? Leňošite? Nič nerobíte? Nič som nenapísala dnes. Nič. Vierka, 2 týždne som vás nevidel. 2 týždne, ako nádej moja ma oklamáva. 2 týždne láska moja trpí, 2 týždne viera moja klesá. Prečo nechodíte už k nám z kúcej krásy, slečna? Prečo? Prečo neprídete? Zabudli ste na mňa a biednu priateľku Želku vašu už celé? Ja sa hnevám na smrť. A ja na túto lesu. Keby nie ona, bol by som pri vás. Dovidenia. Chvala Bohu. No nie. Tohto nie. Tak koho mám teda milovať? No teraz už nič nie je potrebné, len nájsť nejaký veľkolepý pseudonym. Kvetoslava. Balzamínoslava? Slávoslava. Národoslava? Či Ľudoslava? To, Ľudoslava. A či Ľudoľubka? Moje meno teda bude Ľudoslava. Nebude lepšie Slncoslava? Alebo
Slncokorka? Lebo slnce je moc, dobre ma hľa, nespáli a ja korím sa moci. Zbožňujem silu a zbabelosť, čo som ja, opovrhujem. Teda slncokorka. Najlepšie bude kôrka. Čo nejdeš, kde slnce nesvieti? Nie, aj za to sa nepohnem, čo hneď zhorí. Tu bude plieť, navzdor Oli a na truc každému. No čo? Či halúska žije? Žije. No ukáž. Viera, ukáž mi, nádeja naša, čo si vytvorila. Ukáž teda. Oľa. Pekné. Prečítala som. Básnička je pekne spravená. Novielke tvojej má ešte prísť koniec. Čo bude koniec? S hrdinkou čo sa stane? Umrie. Umrie? A prečo? Od lásky. Je to také dojemné a veľkolepé. Hlavná hrdinka umrie. Áno, mne sa tak veľmi páčilo. Viera, chceš počuť čistú pravdu, ako zmýšľam o tvojej práci? Lebo zavádzať ťa nechcem, to škodí a tak by si sa nevyvinula opravdivé. Chceš? Áno, prosím o to. Tvoja práca je mizerné napodobňovanie Vajanského. Mizerné. To nie si ty. Želka. Vierka. Ručičky, ľúbam. Či ste dávno neboli u nás, slečna Nádeja? Či láska? Sem ku mne, Viera. Pomysli si. Chorý je, iste bude mať zastápalenie plus a ľahnúť si nechce. Čo sa vám stalo? Nič mi je. Sestre sa mári ako vždy. Nič ti. Pekne. 6 ráz mal si už zapálenie pľúc a nedbáš nič, nechrániš sa nič. Polvačka zničí, vravím ti vždy. A doktora nechce. Lebo on nie je chorý. Nie ani je zasnutý. Čo so mnou? A kde on nebude? Ako sa vám to stalo? Napil som sa výhrady vody v hore. Na studničke tej mrave. Ako môžete piť studenú hornú vodu, keď ste vyhriatí? A doktora nechce. Ani si neľahne. Domov chcem. Nie. Nepustíte ma? Nie. Sadnite si, Nádeja. Čo rozkážete ešte veľkomožný pán? Dovidenia. Zvolal na večnosť. A odpust, dušička. Es ist eine Wucht, diese euer Gentleman. Schau. Nevrav nahlas, on rozumie tu reč. Igazi úriember. I tak vie. No tak ako povedať teda? Vary nevie všetky jazyky sveta. Tak, hospodár, vy čo ste boli v Amerike? Že ste sa tak vyučili a viete toľko rečí? To vidím, že nie je prostý robotník. Čo som bol v Amerike, to som nechal tam. Teraz som sedliakom, ako druhý.
Poďte sem, sadnite si, poďte. Prezreli pozostalosť Ivana Čierneho a prišli na prekvapujúci nález. Totiž on bol poistený na veľkú sumu. Pred mesiacom sa bol poistil, ako by bol tušil. V skutku. Tak je. Dlžoby jeho vyplatia sa ešte i Želke ostane čosi na zaopatrení. Tak hľa, nejaké nešťastie, že ho už nie. A dobre, že umrel. Poprvé, ak by bol ďalej žil, upadol by bol celé a kto zná, ako skončil ešte. Po druhé, vyplatia sa dlhy a po tretie, zaopatril sestru ako tak. Nešťastné dievča. Veď tohto som mala ľúbiť tou láskou, po akej túžim. A keby to bolo blaho teraz umrieť za ním. Počuj ty, Viera, ja mám plán. Dnes boli za mladého Kričku od bohatej vdovice, že môže prísť na pýtanky. V jeden večer aj my pôjdeme na svadbu spoločne, ale preoblečené v kroji vidieckom, nie v tomto. Súhlasíš? Ale nik nesmie o tom vidieť, ani tvoj domáci. Ja kroj zaopatrím. Látku mám, niečo ušijeme aj sami. Každý deň budeš musieť chodiť ku mne. Súhlasíš? Čo povieš? Súhlasím. To bude skvelé, výborne. S radosťou. Veľkolepé. Ale nik nesmie o tom vedieť. Nik. Ani tvoj domáci, to si zachovaj. Bude to nevinná zábava, ale tvoji rodičia nepovolili by to. Sú aristokrati. Najmä mať nechcú kamarátstva s ľudom. Budeš ľudovou spisovateľkou. Ale najprv musíš pripravovať sa na to. Musíš viac chodiť medzi ľud, poznávať, skúsovať ho. A všetko si zapamätať, čo nájdeš pri ňom cenného. Tak preto pôjdeme na svadbu. Mám úmysel zbierať starožitnosti v dedine. No tak budeš aj ty so mnou chodiť po domoch. Veď je to, Vierka, ľud pekný. Pozri gentlemana. Toho dávaš za príklad, ktorý je jeden medzi tisícimi. Hagara! Vy viete anglicky, musíte aj mňa naučiť tej reči. No, to ťa on bude učiť. Radšej odtají, že vie cudzie reči. Spozorovala som to už. Bají tu našu len posporiť, vraví. Postaviť ho pred štetec maliara, aby jeho obraz na veky hlásal krásu nášho ľudu. Nemá ten náš ľud hrdosti ani ambície. Good afternoon. Hľa, tu ide môj učiteľ. Ja ich učiteľ? No, Hagara, obilie ste obzreli? Bude už aj žito zrelé?
Vždy, keď ho vidím, želiem, že nemáme viešina, čo by ho zväčšnil na potechu každého, kto by pozrel na ne. Pozor. Ešte veľa šitia je na ňom a svadba je už čoskoro. Musíme sa poponáhľať so šitím. Brusliak dala som šiť na druhej dedine, to by sme neboli vedeli. Tu prišli knihy našich predných spisovateľov. Vyber si niektorú. Vždy Hviezdoslav? Mala by si obzvlášte Kukučína čítať. Pozorne a učiť sa od neho. Aby som bola potom mizerný Kukučín? Tieto biblické básne ja veľmi rada mám. Kto si ide za krvíkovi, aby ho nevidel? Hanna. Áno? Vedeli by ste mi zameniť peniaze. Musím povyplácať vargov, čo som od nich kúpil bačkový slon. Nemám drobných. Peňazí máte ako pliev, veď každý deň chodíte mi na krk. Gazdou strelačím, aby bola väčší groš. Každý deň mám akú takú vyplácku. Pozrite túto. Na zimu. Teraz na to času niet. Na zimu? Pre pána prečo? Tu sebe ste kupovali krtce, Hagara? Tu máte, hospodár. Ďakujem. To sa mi azda len marilo to strašne, čo sa stalo tu. Aká hlúpa som ja. Veď je to aj nemožno. Ja blúznim. Či nie som chorá a v horúčke vidím i také veci, ktorých niet. A či naozaj mal by smelosť. A stalo sa to predsa? Ale čo sa stalo? Konečne uvidím tú nádheru. Kroje sú hotové. Vidíš? Krásno je to. Rance na geceliach stoja majstrovsky. Ako čo by ich ruka povolaná na to robila. Veď som sa i natrápila dosť pri tom. Veľkomožná slečna Vierka neprišla na pomoc. Aká si mdla si? A mala by si byť samá pružnosť, samá chuť. Duch má byť svieži. Hotový všetkého, čo zvláštneho vidí, zachytiť, poéziu poňať. Duša má byť čerstvá, schopný, hore sa teda. Bude tam ozaj poézie. A na čo je mne treba práve túto svadbu vidieť? Na čo? Opíšeš ju? Opíšem. Áno, áno. Bude to tvoja prvá práca, tvoja vlastná práca. Moja práca. Tvoja vlastná práca a nie napodobňovanie. A preto nedriem. Všetko za národ, Viera. A teraz už poďme von počúvať spev kašaníc. Zvláštno, že v tejto dedine i mládencom robia kašu. To inde nie v obyčaji. Piesne by sme si mali spisovať. A či je to také vzácne, čo ten ľud povie? A tebe čo je? Pravda, že je obdivuhodný a zaujímavý ten ľud? Pekné. Dievča, rozkošné sú. Namalovať ťa, namalovať. Strašne. A teraz už daj pozor na reč, na každé slovo. A všímaj si aj tancujúcich. Musela by som mať 100 uší a 100 očiek, by všetko mala počuť a vidieť. A len pozoruj, aj 2 očami veľa uvidíme, aj 2 ušami veľa napočúvame. Nedávajte, nebudem. Daj si.
Zvláštna je táto vidiecka svadba. A teraz ešte najzaujímavejšia. Všetci sú pri rozume a správajú sa v medziach slušnosti. Z Japlovky sme! Ale fakt! Nepoznajú nás. Tam je náš mladý gazda, môj domový pán. Keď sa prihovorí, zmeň dialekt. On nás lepšie pozná ako druhý. Veď sme s ním každý deň. Už prichodí. Zastal. Zmeň dialekt. A vy ste skade, vidiečanky? Z Metlišťa! Tancovali by ste však? Chlapci, sem sa. Tu stoja dve vidiečanky. Aby neprišli nadarmo k nám. Nech vás neohovoria. A ty čo? Vieš tancovať? Dialekt. Len nás vykrúcajte. Pravda, že vieme tancovať. Či aj bez sme chceli tancovať či celú noc. Marie, ty stará koza. A čo by si ty tancovala? Ale táto mladá tu. Chlapci, nechže ja mu nevystojí. Však si tancovať prišla. Nie, ja sa bojím na cudzom ťahu. Na cudzom ťahu. Len hýbaj, dievka. Hýbaj. Strašné. Strašné a neslýchané. Kto by to bol čakal? Kto by na to bol pomyslel a to predvídal? Trasiem sa celá. Chcela som dobrodružstva. Tuto mám. Túžila za silnými otrasmi. Mám ich. Žiadala som prežiť čosi neobyčajného. Tu je. Čo to chcel robiť? Čo strašného mal v úmysle? Veď ma poznal.
Čo bude teraz? Či neprezradí a nevypovie on o tom? Ale o čom? A čo sa stalo? Vlastne nič. A predsa. Priepasť, 100-krát priepasť predo mnou čierna. Ty si tu zavretá? Vraj celý deň tu dučíš, ledva ťa na obed dovolali, že si chorá. Inak otec tvoj nie je s tebou spokojný, ani máte, ani nik, že sa teraz odťahuješ od práce. Tak čo robíš, píšeš už? Písať a čo? Čo písať? A ty nevieš, čo máš mať. K čomu si určená, čo je tvoja povinnosť, vraj čo písať. Už opísať svadbu, na ktorej sme včera boli, a to hneď teraz, kým máš čerstvo v pamäti všetky dojmy. Čo písať? No tak hýb sa už raz k činu, orsa, viera, všetko za národ. Nebe sa. Koľko raz počujem to už nasledzuné heslo, všetko za národ. Ja nemienim sa oddať službe takej. Ty píš! Čo? Prosím ťa, čo múdrejšie môžeš robiť, ako písať, keď nikomu nie si potrebná, ako vravíš? Čo je cieľ tvojho života? Na čo čakáš? Ani taký, že nech nepríde, akého si vybavila, ani taký, akého nechceš. A vždy len na to dôjde, aby si sa postavila tam, kam ti ja vravím a na čo si určená. Tak prečo nechceš písať? Nemám nadania, nemám vôle. Nechce sa mi. Nemám, nechce sa mi. A čo sa tebe chce, ha? Čo sa tebe chce? Obrátiť kepeň a odnárodniť sa? Radšej i to. Tak, ty chceš odpadnúť ako červivé jablko. Červivé jablko budem. Tak keď si teda nehodná dcera národa, keď si plané ovocie na strome, keď si odpadlík, tak nie si hodná mať a čítať tieto knihy. Pozrite, čo mi poslala Hana. Tý ma chce uraziť. Poslala ich ako takej, ktorá kepeň obratila. A teda tieto noviny jej patria. Budem ich teda čítať, keď to Hana chce. To je spraví kvôli. Budem chladná a ľahostajná. Prázdnota. Vy máte na slamanie, to zrnka v nej. Suchota nesmierna. Nemožno ju čítať. Dobrý deň, dievčatá. Ako sa má Želenka? A ty, spanilá Oľa? Hagarov synček Janík umrel. Išiel za svojou matkou zo sveta. Veď preto som ja taká stiesnená. Pred hodinou sme ho poobliekali. Hagara tam sedí ako onemený. Ani slova nepovie, ako by bol stratil každú schopnosť. A jeho mať, ktorá sa od vnúčika do poslednej chvíle starala, a tam naproti tomu robí nárek a plač. Bojí sa, že teraz už aj syna stratí, že odíde do Ameriky, ako vždy spomínal. A ona ostane na staré dni osamelá. La ešte aj Amerika nám berie synov a oslabuje nás. Tu ti Hana posiela duševný poklon.
Už 2 týždne, ako mi Hana posiela tú slamu. Nevynechá ani číslo. Nebudem čítať. Tak umriem nudou. Ľudia, majte rozum. Ako môžete také nezmysly prázdne dať do novín? Však to je prázdne a bez ducha. Ja chcem články také, čo obracajú krv na oheň. Besednica ako? Podpis je Milka. Život mi otravajú títo barbárne. Zblázním sa! Ako sa opováži Hana mňa tak urážať? Či ja? Ak by som sa jej odvratila, musím takú suchotu čítať. Neslýchaná je zlomyselnosť, neslýchaná. Počkajte. Keď Milkine hlúposti uverejňujete, napíšem vám aj ja jednu. Keď vám je dobrá Milka, musím vám dobrá byť aj ja. A ja vás nakrmím prázdnotou, ako ste vy mňa krmili. A ak neuverejníte, dám vám ja potom. Takú hlúposť neuverejnia. Veď majú rozum. Najmä keď bez prievodného listu poslala som prácu. A ak by aj, už nie hneď v prvom čísle, ako ju dostanú. Dnes netreba sa báť. Viera, poď sem, už prišli. Daj to sem. Tu je. Uverejnili? Čože, devušky? Nejaký drobný zaujímavý oznam? Nie, neoznam. Niečo iné je tu. Počúvaj, prečítam čosi. Nie, preboha. Ukáž. To si určite ty písala, Jelenka, nie? Nie, ja som to nepísala, to Viera písala. Viera? Viera nemožno. Ona bude chlubou nášho domu. No vítajme novú hviezdu zjavivšiu sa na obzore našej krásnej spisby. Poďme jej na poklonu. Neberte vec tak tragične. Úcta a hold, krásna deva. Čiže nová hviezda zdravá. A ako si sa vlastne podpísala? Po našej polichnianskej studničke, čo nikdy nevyschne. Tak ako len my meko vieme vysloviť. Timrava.
Viera sa nevydala, prišla jej ľúbosť, taká, akú si sama žiadala. Láska bola desná ako búrka, strašná ako príval, ničiaca ako požiar. Tá zobrala jej ruže z líc, hladkosť čela, mladistvosť postavy, lebo bola k nehodnému. Výchor prestal, búrka stíchla, požiar zhasol a teraz Viera píše rozprávky a slúži národu.